Pod názvom Cesta okolo sveta ponúklo Centrum voľného času prázdninujúcim školákom týždeň plný hier, súťaží a zábavy. 30 detí vo veku od 6 do 12 rokov spoznalo každý deň jednu svetovú krajinu či kontinent. Prvou zastávkou na ich putovaní bolo Anglicko. Autobusom sme išli navštíviť kráľovnú Anglicka, ktorá sa volá kráľovná Alžbeta. Anglickú vlajku sme vyrábali, telefónnu búdku, taxík a strážnu búdku. Boli sme na audiencii, kráľovná pasovala škótskeho šlachtica do šlachtického stavu. Ochutnali ste aj anglickú kuchyňu? Áno, mali sme typické anglické jedlo a čaj s mliečkom. Počas poznávania Anglicka sa deti bližšie oboznámili aj s národnou kultúrou, tradičnými zvykmi a najmä tí najmenší sa naučili prvé anglické slovíčka. Good morning, hello, my. Ďalší deň sa deti aj prostredníctvom hier, súťaží či výroby kulís dozvedeli veľa zaujímavého o tzv. Čiernom kontinente. Navštívili totiž Afriku. My sme brali Južnú Afriku a dozvedel som sa, že tam trpia nedostatkom vody, jedla a vody a denne tam umiera 15 000 ľudí. Naučili sme sa tancovať domorodý, černoský a moderný tanec. Vyrábali sme rodinu africkú, muža s oštepom, ženu, ktorá nesie vedro s vodou a dieťa, ktoré sa hralo s bubnom. A vyrobili sme si aj domček pre nich, vyrábali sme si aj stromy. Naučil si sa aj, aké zvieratká žijú v Afrike? Na hroch, slon, žirafa a krokodíl, antilopy a levy, tigry a žirafy. Máme radi celý svet, nič krajšieho veru nie. Do Afriky ide vláčik, a nám sa tam veľmi páči. Na pomyselnej ceste okolo sveta sa prázdninujúce deti dostali z horúcej Afriky až za polárny kruh do Grónska. Okrem iného spoznali tradičné oblečenie, kultúru a zvyky, ale tiež príbytky typické pre Eskimákov. Iglu, ryby, duloňov. No zároveň, keď sa to tu vyrábalo, tak vedľajšej vo výtvarnej vyrábali rybičky a niekto tu aj na koverci vyrábali tuleňov. Dozvedeli sme sa, že tu môže byť minus 60 až minus 70 stupňov Celzia a je tu veľa snehu, okolo s nami sneh a ľad. Zvieratá sú tu husky, tulene, rybky, aj medvedem. A väčšinou tu lovia ryby. Rovnako zaujímavým bol aj štvrtý deň prázdninového pobytu. Spolu s nami zavítala do centra voľného času aj dvojica hostí, aby deťom porozprávala a pútavou formou priblížila jednu z najväčších a najľudnatejších krajín sveta, Indiu. Prijala som pozvanie pani riaditeľky Daši Šablovej, ktorú roky poznám a viem, že čo robí, tak robí od srdca. A keď mi hovorila, že ju napadla taká myšlienka cesta okolo sveta a deti by mohli zavítať aj do Indie a zas vie, že často chodievam do Indie a dobre poznám Indiu, tak som neváhala a doklusala k vám do Holiča, pretože je to veľmi dôležité, aby už deti od takéhoto veku pomaličky sa rozširovali svoje vedomie a necítili sa iba ako Slováci, ale postupne, že sú jedna rodina aj s ostatnými deťmi. Rozprávali sme o Indii ako takej, lebo je to obrovská, veľká krajina s veľmi pestrou kultúrou, tancami, zvykmi, s rôznymi jazykmi. A Indovia sami hovoria, že nie je ľahké ju spoznať za jeden ľudský život. Tak sme aspoň maličko tej Indie tu nadoniesli, aby deti spoznali ich jazyk,
kultúru, tance, cvičenie jogy, odkiaľ aké koreniny pochádzajú, ktoré doma používame tu na Slovensku. Tak aby sa naučili o tejto krásnej, pestrofarebnej krajine čo najviac. Z pomyselnej cesty okolo sveta sa mladí cestovatelia vrátili na rodné Slovensko. Podobne ako v predošlé dni na nich čakalo nevšedné spoznávanie našej krajiny, nadobudli vedomosti získané zážitkovou metódou. Týždenný prázdninový pobyt vyvrcholil súťažami a vyhodnotením tábora.